Ahoj ľudia, vítajte v mojom novom let's play, že čo môžete robiť na Minecrafte na kreatíve. Na pozadí, ako vidíte, mám rozbité sklo a za ním je Herobrine. Také blbosti. Tak, zapneme si Minecraft, ja ho mám rád. Ja mám meno Gamuch, to je aj veľmi dobrý skin. Čakajte, mi to neostrí. Dobre, dáme si Enter Game. To sa nám chvíľu bude načítavať. Hrajem s Minecraftom 1.5.1. Smiku zblblo. Načítala. Blblo sa. 5 sekundničku. Dáme si úplne jedného hráča, vytvoriť nový svet. Náš svet sa bude volať Minecraft borci. Dáme si Tibri tvorivý, to je vlastne tým kreatív. Kľudne si dáme viac nastavení sveta. Stavby zapnuté, náhodné. Sveta normálny, budem sa to vypnuté. Čo to je zapnuté? Dáme vytvoriť nový svet. Keď chcete, môžete mi zavolať na Skype. Volám sa max.bavický1. Všetko malým. Všetko bez max.bavický. Tak to je. Jedna. Ale ináč. Veľmi ľahké. Ma to spalo niekde na vode. Letíme, lebo máme kreatívu predsa. Jak sa mi to seklo. Už sa padlo. Tak. Ukážem vám ten skin. Počkať, pohnem sa. Teraz, vidíte, aké červené hnusné? Proste nie? Tam vidím džungľu. Pôjdeme do džungle. Tam sa dajú robiť super veci. Hej, mi to nelieta. Kde je tá džungľa? Hej, tam. Takže vidíte, sú tu aj malé džunglové stromy, aj také obrovské. Ja vám ukážem, ako sa robia také obrovské. Dáme napríklad sem nejaký. No. Tu máme džungľová sadenica. Počkať, dáme si ešte kostnú mučku, tu je. Ale nejde to tak, keď dáme len jednu sadenicu a na to kostnú mučku. To bude taký malý strom. No už. Taký malý strom a keď chceme veľký, tak to spravíme tak. To je Jakub. To je Jakub. Na voňari. Tak, a teraz tu dáme kostnú močku. Tak už. Dnešnom Minecraftu veľmi nerozumiem.
Tak už hoď. Funguj. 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 Tak už funguj. No ide to tak, jak som vám ukazoval, len neviem prečo mi to nejde, už som to niekedy... Jak je to proste vysoko. Sranda. Teraz obuchneme. To je ďalšie. To si niekde musí byť na tom strome spawner. No. Neviem ani čo mám hovoriť. Kľudne. Ukážem vám niečo fakt super. To je zabité. Treba nám na to kresadlo. No už hodit. Tak, tu si dáme kresadlo. Ten Minecraft mi niekedy tak seká. Tu si vezmeme tintíčko. No, už hodit. Hoď preč. No. Už je to preč. Zberieme si tintíčko. Teraz pozrite. Stávame vysoko, až nad oblaky. To je možné len keď máte takú lepšiu verziu Minecraftu ako 1.0.0, 1.0.0. Môžete stavať hocičo, len po mraky. Ale tu je taká výhoda, že môžete až nad mraky stavať. Postavíme veľmi vysokú, dá sa povedať tenkú väžu z TNTčok. Nakoniec ju rechneme. To už asi o chvíľu bude stačiť. Možno aj teraz. Toto zapálime a ideme dole. A pozrieme sa na tú pozranú. A už to vybuchuje. Taká diera. Jak sa to buglo. Skúsenosť. To asi to bolo uhlie. Bo keď vyťažíte uhlie, tak za to dostanete keby ste nevedeli, ako sa kraftí tá fľaštička s tými levelami, tak, alebo skúsenosťami, tak si zoberte crafting, položte ho na zem, pozrite sa na neho, neviem, či mi to pôjde, skúsim, ide to? Nie, lebo na jednom let's play som pozeral, som to tak, to bolo asi bugnutie potom. Nože dal presne tak, jak ja do craftingu tú hlinu. Išla mu tá fľaštička so skúsenosťami. Ukážem vám ju, len ju musím nájsť.
No tam to určite nebude. No tu je. Ďalšia skúsenosti. Teraz ideme dole. Teraz sa pozerajte. Z toho vychádzajú skúsenosti. Aha. Hodím tam. Rozbije sa to. Skúsenosti padajú. Tak to môžete hádzať až do nekonečna. Je to sranda. A neviem, čo mám povedať. Tu si čo pohľadáme. Uvidíme sa v ďalšom let's play. Ja tiež niečo nájdem. Tam niekde bude podzemná jaskyňa. A hneď tu vidím nejakú jaskyňu. Tak to budú tie prešery asi tam. Čo som videl. Tam to bolo. Hej, tu je ten pavúk. Tu je ten creeper, ktorého som videl. Čo z creepera, jak sa máš? Tam si išiel. Koniec. Creeper, počkaj. Ja čo ti urobím? Creeper, kde si? Som creeper. To ďalší creepery. Ďalší creeper, toto musí byť nejaký spawner. Koky. To je pavúk. Idem hlbšie do jaskyne. Trhojna. Či? Nie, že trhojna. Kostlivci, a koľko ich tu je? Tu niekde je spawner. Tam? Tam je ten spawner. Tam je ten netopier. Tam je zombie dedinčana. Keby niekto nevedel, dedinčan vyzerá. Keby niekto nevedel, tak dedinčan vyzerá takto. A keď stále nejakého dedinčana vylehnete. Hustý. Tak, môžu sa vám spavnúť aj taký malý. Vidíte, koľko ich tu je? Keď pravým tlačítkom na nejakého dedinčana kliknete, toho dospelého. Jak to, že mi to nejde? Aha, čís pavúk. Dobre, ja sa dostanem na povrch. Počkať. Tak stadiaľ, spavnenie dedinčana, či sa zabije? Sa zabilo. To už je noc.
Počkať, to sa mi asi nejak seklo. Dobre, keď už nechceme, aby bola noc, tak stačí si zobrať posteľ. A vyspať sa. To ľudia ide stať z postele. Alebo viete, jak môžete spadnúť z postele. Teraz sa pozerajte. Sa vyspíte a spali ste z postele. A už je deň. Vlastne ráno. To je jedno. Tam je creeper a tam je pavúk. Keď je napríklad deň alebo keď je už svetlo, tak so zombíkami a kostlivcami vám ukážem, čo sa stáva. Keď niekto nevie, počkať, kostlivec. Z pavúka a creepera sa toto nestáva. No, tak za kresadlo vymením. Choď preč. Nie, to nie. Ty choď preč. Preč, ty indičko. Teba mi tiež netrvá. Hej. To je ten dnešný Minecraft. Keď niečo hodím preč. Pekne tam dole. Teraz ešte kostlivca. Prečo ja som mal toľko kameňov? Tak, vezmeme si kostlivca, vajíčko kostlivca, dáme ho sem. Teraz tu dáme kostlivca. No, začne horieť. To isté sa stane aj so zombíkom. Vidíte? Spomnul s tým oným mečom. Dobre, na budúce si ukážeme, ako si spraviť pár portálov. Jeden pár portálov. A ukážem vám dačo fakt husté. Tak, uvidíme sa na budúce. Čus.